Ty sa netají, že už v tom užšom výbere máš svojho favorita. Prečo práve trojku? Hneď ma zaujal. Ja si myslím, že je dôležité, keď ten muž vyžaruje mužnosť. Ja si myslím, že, a to tak bol taký názor mnohých mojich kolegyň tam, čo sme sedeli, ako to sú tie prvé momenty, že takéto vyžarovanie, že príde niekto a zaujme vás. Tak ako, áno, tak samozrejme som zvedavá na finále, lebo tam budú aj teda konkurencia z Čiech, ale ako prvý dojem bol veľmi dobrý. Čo si ako prvé vlastne všimneš na mužovi? Napríklad aj to, ako sa postaví, ako sa odprezentuje, lebo keď hovorí potichu, keď je nahrbený, znamená to, že si až tak veľmi neverí. Tá reč tela je strašne dôležitá. Hovorí sa, že to je 90%, že my vlastne to, čo hovoríme, je na 10%. To, akým spôsobom sa prejavujeme v rámci tela, za nás hovorí úplne, takže neoklameme. No a má krásne oči a ako pekný je. Stačí to? Stačí to na vizuálny dojem, ale samozrejme pre kritéria muža roka, teraz sme len ako vyberali z toho, čo prišlo a urobili sme takú veľmi rýchlu selekciu, čo asi nie je veľmi spravodlivé, lebo naozaj sa nedalo veľmi vyberať, nebolo na to čas, ale myslím si, že sme sa snažili za ten krátky čas urobiť maximum. No a potom samozrejme dúfam, že príde priestor aj na také kritéria, akože do akej miery je napríklad vtipný, pohotový, či má briskný prejav, či mu to rýchlo páli, ako vie zaujať porotu, lebo to je dôležité. Tam bude určite väčšia konkurencia, takže uvidíme, ako obstojí. Aký by mal byť ideálny muž? Tak teraz je otázka, že či na zábavu alebo na spolužitie. No ako partner. Tak ako partner, tak tam už naozaj potom tá krása ide trošku do úzadia a sú pre mňa dôležité úplne iné kritéria, tak je to inteligencia, je to, vravím, ten spomínaný humor a celkové to, akým spôsobom na seba pôsobíme a samozrejme aj to, akú úctu má k ženám, ako si vie ženy vážiť, ako sa ja ako žena pri ňom cítim. Takže je tam veľa atribútov, samozrejme, keby sme to hodnotili len cez ten vizuál, tak to je naozaj len taký jeden stupienok. Stalo sa ti niekedy niečo také, že ťa niekto balil, ale takým, že až nepríjemným spôsobom? No áno, tak to áno a jednoznačne ja by som povedal, že menej je viac. Akože ja si myslím, že muž, ktorý sa drží stranou a je naozaj, nesnaží sa za každú cenu na seba upútať pozornosť a už vôbec nie hulváckým spôsobom strhávať pozornosť alebo pripútavať moju pozornosť, tak to je tá najhoršia cesta, ak sa ten muž chová galantne, ale samozrejme robí prvé kroky, lebo to je dôležité, že dneska už tí muži nechcú robiť prvé kroky. Žijeme v dobe, kde tí muži chcú byť lovení, takže pomoc. Takže ak by to malo byť takto, tak asi by ma v živote neoslovil žiaden muž, lebo ja teda nie som lovec. Ale páči sa mi, keď ten muž prejaví záujem, ale robí to s mierou a inteligentne. Alebo s humorom. Vtedy prepáčim hocičo, keď to má humor.